Takže pán profesor, máme guličku. Stíha, že? Prestaň. A jdeme. Která? Podvod, to je podvod. U osmýkrát vedla. Už to nepodvádza, ale nešikovnější jako ty. No, já se určitě. To ma naučila babka. Hej, už si netrufáš, čo? Asi, že si trúfam. No. Už ticho, pá. Kolegovia, kolegovia. A riaditeľ zvolal operatívku, poďte. Operatívku? Mm-hmm. Preboha. Počkaj teraz, čo? Počkaj. Poď. Takže, gulička, hej? Ktorá? Tu! Ja vravím, že to je podvod toto. A nič. A nič, ja ti dám. Nie, poď, Zlatko, poď, poď. Dobre, idem. Malšie to dáme. S tebou sa ešte porozprávam, Zlatko, ale s tebou, Dežo. Poď, poď. Obvod. Dobre, zahrá si ešte niekto? Poďte, no. To máš. Nechaj ma. Ty vieš niečo aj iné, ako len podvádzať? Drž hubu, toto je normálna hra. Uh-huh. Ak sa bojíš, tak zmizni. Jasné, všetci sa tu len bojíme, že? Tomáš. Čo robíš? Tak poďme, šampión. Ok. Gulička. Ktorá? A nič. Znova. No nie znova už. Nechajme znova.